Takže dnes v noci mali by to už byť. Je predsa veľmi tmavá noc. Pozrieme sa. Už niekto prichádza. Aké rozkošné. Jeho som čakala ako prvého. Tak som tu. Chcela si zvolávať všetkých. O čo ide? Vieš, napadlo ma predsa len, keďže sme sa presťahovali do kubanského lesa, mohli by sme... Ako vám to mám povedať? Teda tebe. Počkaj, na čo ti to vlastne hovorím? Počkám na všetkých. Znie to, ako by si sa niečoho bála, bez urážky. Tak bála. Ja! Ja sa nikdy ničoho nebojím. Som vaša vodkyňa. A keby aj áno, tak sa to nemá čo zaujímať. Jasné. Jasné. A láskavo, mi nehovor takéto sprostosti. No dobre, ako by sa nič nestalo. Práve, že sa stalo. A keď tak, sa ti tu nechce byť, môžeš kľudne odísť. Určite ti to Lucy rada povie. Nie, ja tu počkám. Ako chceš. Takže sme tu všetci. Počkajte na mňa! Stojte! Nemôžete žiť bez mňa. Vymýšľal som niečo. Ešte ani neprehovorila. Takže, vlčkovia moji. Alebo lepšie povedané, svorka moja. Sme tu v kubanskom lese. A kedysi dávno som stratila brata. Doga, taká... Vlastne na čo vás zaujíma opis? Skrátka som stratila svojho dobrého priateľa, brata, spoločníka na dlhé chvíle. Skrátka som stratila blízkeho. A viem, že býva v kubanskom lese. Ale kedysi som mu spravila niečo... Proste... Nechala som mu v jeho najmilšom mieste zhoreť jeho najmilšiu vec. To je všetko, ale sa mi to chce pomstiť. Sorry za tie otázky, ale čo bola tá vec? Mia, takto. Teba to vôbec nemá čo zaujímať, ale ak to chceš vedieť, bola to fotka našich rodičov. Pre neho to veľa znamenalo a keďže sme boli pohádaní, tak som to skrátka nechala zahrať. To je všetko. Za toto to s ním chceš znova stretnúť. Ja by som sa s ním nestretával. No, ale ja sa s ním stretnem. A ak to niekomu prekáža, skrátka, zväčšíme si svorku. Pridá sa k nám. Čože? Ale nie. To už nie je vaše rozhodnutie. Ja som vodkyňa. Ja rozhodujem o našom počte. A či niekoho príjmeme, alebo vyhodíme. Áno. Takže sa k nám pridá. A ak sa nebude chcieť pridať, viem, že má jednu priateľku, ktorá by nás mohla zviesť aj z pokraja sveta. Je to taká short haircut, ale varujem vás, nie je tu len obyčajná short haircut, taká malá ako sme my, normálni pečopáci. Ona je totiž veľký pečopák, taká ružová a má na sebe všelijaké ornamenty. Má zeleno-modré oči a skrátka by nám mohla ublížiť. To je všetko.